Vo štvrtok 18. apríla sa opäť v meste Krásno nad Kysucou uskutočnilo stretnutie seniorov, ktorí oslávili svoje narodeniny v prvom štvrť roku tohto roku. V úvode milého stretnutia sa všetkým prítomným prihovoril primátor mesta Jozef Grapa. Ja za ako 100 ľudí, ktorí príde tu, je nádherná vec, lebo sú to ľudia, ktorí tu dlhodobu žijú, prežili, vychovali deti a je mojou povinnosťou, aby som im za toto všetko poďakoval, lebo bez týchto ľudí, ich deti, bez týchto ľudí, ktorí tu vychovávali rodiny, by Krásno nebolo v tom stave, ako je teraz. A je to aj taká úcta a poďakovanie týmto ľuďom, ktorí tu určitý čas trávili, či menší alebo dlhší čas. Vedenie mesta si musí spomínať aj na tých ľudí, ktorí sú už není v aktívnej činnosti a dakedy sa cítia, že už sú nepotrební alebo že sa málo o nich zaujímajú. Takže je to vždy taká radosná udalosť, ktorá mňa osobne nabíja kopu energie a vždy si uvedomím, keď sa tu stretnem, porozprávame o tom, čo sme v Krásne urobili, čo ešte ideme robiť a čo by ešte bolo treba. Vždy ma to budí takou novou silou, že to, čo robíme, má zmysel a pre Krásno je to potrebné. Takže ja chcem všetkým týmto seniorom, ktorí tu dneska sú, jednak pogratulovať tomu sviatku, ktorý tento štvrtok mali, ale najmä poďakovať za všetko, čo tu urobili. A ja im želám najmä veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania, ale aj veľa dobrých ľudí okolo seba, s ktorými sa budú môcť podeliť a budú môcť byť napomocní im, keď budú mať nejaké starosti, problémy, ale aj podeliť sa s tými radostnými okamihmi, aby si mohli porozprávať o tom, čo ich trápi, ale aj z čoho majú radosť. Takže ja verím, že táto tradícia ešte dlhé roky tu bude a verím si, že tak ako dneska príde plná sala vždy na pozvanie, keď ich ja alebo môj nástupca pozve na takéto stretnutie, že s radosťou prídu. Vždy mám radosť, keď prídu tu a vraví, ja už som to mal v kalendári týždeň dopredu a tešil som sa, kedy sa stretnem. Stretnem sa tu s priateľmi, so spolužiakmi, so susedmi, ktorí možno dlhšie nevedeli spolužiakoch, priateľov z iného konca alebo z inej mestskej časti a porozprávajú si, čo je tu krásne dobre a čo treba zlepšiť. Takže ďakujem všetkým dámam i pánom, ktorí dneska prišli a verím, že tá sila, ktorá z nich čerpem, ešte mi dlho vydrží. Jubilanti boli obdarovaní pri príležitosti svojho sviatku malou pozornosťou. Zástupcovia mesta sú veľmi radi, že s troškou radosti, rozptýlenia a zábavy spríjemnili deň seniorom. Mnohí z nich sa častokrát cítia opustení a uzatvárajú sa pred svetom vo svojich príbytkoch. Nemajú veľa možností ísť do spoločnosti, stretnúť sa s priateľmi, pozhovárať sa, zabudnúť na starosti, trápenia a choroby. Seniori vždy uvítajú takéto stretnutia a radi sa ich zúčastňujú. Kultúrny program si pripravila folklórna skupina Krásňanka.